Ako by to vnímali tí, ktorí tu dneska takto vulgárne zjapu? A ako by sa tešili z toho, keby dneska vojna prebiehala v Užhorode 5 kilometrov od hranic? Neviem si to predstaviť. V našom záujme je urobiť všetko preto, aby tento vojenský konflikt sa udržal čo naďalej od našich hranic. A to sa nedá iným spôsobom, len tým, ako to robíme. Je v našom záujme, pýtam sa, je v našom záujme byť na hraniciach Ruska, ktoré sa netají tým, že sa chce zastaviť v Berlíne, Bruseli a v La Manche? Chceme my, aby ruské vojska, tak ako to vidíme na Ukrajine, toto je vaša túžba, toto je váš mier, aby ruské vojska s ich tankami a s ich vraždením prechádzali cez naše hranice a zabíjali naše deti, znásilňovali vaše ženy, ničili vaše domovy? Toto je váš mier? Za toto ste tu prišli zjapať? Ako stádo pavianov, nehanbite sa za to. Toto je vaše vlastenectvo.